Tak dobrý večer, já vás tady vítám. Já se jmenuji Adam Švejda, já jsem jeden z lidí, který pro vás tady kemp připravili a starají se o ten program. Dovolte mi, abych se trošku omluvil za ten nepořádek, který je v, tý, v tom hlavním výstavním sále, ale je to z důvodu e, přípravy prezentace e, nového územního plánu, metropolitního plánu, takže vás všechny zvu od příštího týdne se budete moct přijít podívat a zjistit, jakým způsobem se Praha změní a je pro vás připravený, jak to to možná uvidíte, až budete odcházet, taký velký, obrazovky a my, vám, my vás s tím seznámíme a ukážeme vám, co a jak se bude dít. Nicméně dneska jsme tady na dalším Urban Talks a máme tady hosta z Bratislavy. Já se zeptám, kolik je tady třeba Slováků? Jestli tak zvednete. Hezky. Tak myslím si, že kdy máte ty volby? tak jeďte domů pak, jo. A e, tak Matuš, e, Matuš, je architekt, možná už všichni znáte z té slavní kapely, jejž jméno já vždycky zapomenu, a, ale to, proč tady dneska jsme, e, asi není jenom kvůli tomu, že je architekt, ale hlavní důvod je tady ta knížka, která nám vyjela z tiskárny minulý týden, jmenuje se Plán Bratislava, Matuš o ní dneska bude mluvit, a to, co mě na tom baví a hrozně se mi líbí, je, že lidí, kteří mají nápady a vize, je poměrně hodně, ale Matuš převzal tu zodpovědnost a rozhodnul se, že se za ně postaví a bude kandidovat na primátora, což mi přijde skvělý. A myslím si, že byl první, kdo to, kdo to, kdo to vyhlásil v Bratislave. Tak já už vás tady dál nebudu obtěžovat a předám slovo Matušovi, který vám odprezentuje především tohle a určitě se dotkne dalších věcí a pak budeme mít, doufám, zajímavou diskuzi. Tak jo, ja, vám. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne, Adam. Uh, začnem tým, že sa napijem, dúfam, že to nevadí. Slovenčina, moja bratislavská Slovenčina nikomu nebude robiť problém, keďže ste väčšina Slováci a to je fajn. Uh, dneska sme tu preto. A... Uh, Dobrý deň, ahojte, áno, musím tento úvod, moje meno je tu Valo. A sme tu preto, aby som vám povedal nielen o knihe Plán Bratislava, ktorá vyšla minulú stredu, vlastne pred týždňom, ale aj o tom, čo to znamená, keď aktivista, mestský aktivista, za ktorého sa považujem od roku 2008, kedy sa tejto, takéto činnosti venujem, čo to znamená, keď mestský aktivista narazí na nejaký sklenený strop a aké sú možnosti jeho ďalšieho rozvoja a v jeho úsilí zmeniť mesto. A začnem o sebe. Možno to viacili viete, ale ja som spolumajiteľom architektonického ateliéru um, Valosadovský architekt. Um, toto je naša, ukážem zo pár ukážok z poslednej, z našej z poslednej stavby. Toto je um, jeden projekt v Trnave, ktorý, ktorý v podstate za posledné roky je jeden z najväčších, čo sme robili. To súbor viacerých budov. Hovorím to, prečo ukazujem naše architektonické veci, je aj preto, aby som vám vysvetlil, z akého backgroundu a z akého prostredia pochádzam a ako sa, ako sa moja cesta rozvíjala a, a menila. Moja, mám veľmi silnú aktivistickú minulosť alebo prítomnosť. Náš ateliér, alebo Oliver Sadovský a ja sme známi už na Slovensku výrazne v našich kruhoch aj kvôli projektu Mestské zásahy, ktoré sa uskutočnili v 20. miest na Slovensku a v Čechách. Ale boli sme v Bratislave aktívne aj v iných projektoch. Toto je Pavilon Balík, ktorý sme financovali a ktorý sme aj navrhli. Testovali sme si na ňom, do akej miery sú ľudia ochotní s nejakým mestským mobiliárom narábať, posúvať ho po námestí, meniť mu tvar. Toto je náš projekt Zelená škvrna, alebo Zelené námestie, kde sme s dobrovoľníkmi vymalovali na 40 rokov nezmenené a zanedbávané zástavke veľmi dôležitej konečnej autobusov v blízkom centre hm, historického centra blízko, cen, v blízkosti historického jadra sme namalovali proste tisíc metrovú šk zelenú škvrnu. A v tom priestore sme pokračovali, vyrobili sme tam lampy, keďže tam nebolo žiadne osvetlenie. A toto je jeden z posledných projektov z roku 2015. Židovská ulica, ktorá bola veľmi, veľmi zložité miesto bratislavské, bývala židovská štvrť medzi hradby a práve to podhrade bola v 60. -tých, 70. -tých rokov urobená Staromestská ulica, teda ulica Staromestská, ktorá je dôležitá pre dopravu, ale totálne oddelila jadro nášho mesta s hradným kopcom. A to dôležitý projekt pre môj aktivistickú nejaký rozvoj alebo kariéru, keď sa to dá tak povedať, je Stará tržnica. Som súčasťou občianského združenia Aliancia Stará tržnica. Pred 4 rokmi sme dostali do nájmu uh, národnú kultúrnu pamiatku Starú tržnicu, ktorú vidíte v pozadí, ktorá bola, ktorá bola posledných 6 rokov predtým, ako sme ju získali, zavretá, nevyužívaná. Dnes je to živá budova, ktorá funguje a konečne sa tam dejú aj trhy. A posledná len ukážka, že kde vás môže meský aktivistum z môjho typu doviesť. Robili sme tri roky festival spolu v rómskej štvrti na strednom Slovensku. To je fotka z futbalového zápasu, ktorý tam bol vždy veľmi dôležitý. Chcem ale hovoriť, okrem meského aktivizmu, chcem hovoriť o, o knihe Plán Bratislava a o všetkom, čo ma má, čo má tejto knihe doviedlo. Plán je veľmi dôležité slovo, Odkedy, som, odkedy, sa venujem architektúre, ma slovo plán fascinuje. Plán na papieri asi ako každého architekta je tiež pre mňa nejaké ako keby zrazu veľmi známe územie a dáva mi nejaký pocit bezpečnosti a bezpečia. v roku 2010 až 2011 som bol na research štipendiu, na Fulbrightovom štipendiu na Kolumbijskej univerzite v New Yorku a 8 mesiacov som sa venoval téme, ako dokáže angažovaná spoločnosť a angažovaní odborníci, ako dokážu meniť svoje mesta. Naučil som sa, a samozrejme, za, za, za tú dobu som spoznal strašne veľa projektov, ktoré mm, boli to projekty, ktoré boli ako keby opozícia alebo alternatíva k oficiálnym mestským projektom, a, ale boli urobené na totálne profesionálnej a veľmi vysokej úrovni. Uh, dokonca aj som sa stretol s ľuďmi, ktorí robili helsinský alternatívny územný plán. Uh, v New Yorku máme, alebo v New Yorku je toho strašne veľa posledný, posledná zaujímavá vec bola, keď kultúrna obec urobila vlastný kultúrny plán pre mesto New York uh, ako nejakú oponentúru kultúrnemu plánu, ktorý robil, uh, posledný, ktorý robil posledný starosta de Blasio. A je toho strašne veľa. Vtedy, už vtedy mi u mňa vznikla tá myšlienka, či by odborná obec, žijúca v Bratislave, alebo odborníci, ktorí žijú v Bratislave, nemali urobiť a, nejakú odpoveď na jednak skoro žiaden plán, ktorý Bratislava mala vtedy aj stále má, takže žiaden plán, ale aj ako nejakú pomoc vlastnému mestu. ďaka mestským zásahom, ktoré sme začali v roku 2007-2008, sme zistili, že je pre nás o mnoho zaujímavejšie prísť s riešením, ako len stále niečo kritizovať. Vďaka tomuto projektu som spoznal veľmi veľa skvelých ľudí, ktorí boli a sú ochotní darovať svoj mestám nielen svoj voľný čas a energiu, ale najmä svoje odborné know-how. Spolu s týmito ľuďmi, okrem snahy pomôcť, sme mali s týmito ľuďmi jedno spoločné, najmä čo sa týka tej Bratislavy. Príliš často sa naše úsilie skončilo na slovách, ako nedá sa, nemáme kompetencie, alebo musíte si zvyknúť. Patrím ku generácii, ktorá si zvyknúť odmieta. A na tom je aj postavené, postavený plán Bratislava. Pred dvoma rokmi sa mi podarilo po desiatkách a desiatkách stretnutí spojiť skupinu, vtedy to bolo na začiatku 30 odborníkov a spolu som ich združil, alebo sme sa združili do niečoho, čo voláme Platforma pre Bratislavu, občanského združenia. A spolu s týmito ľuďmi, ktorých bolo vtedy, na začiatku 30, sme začali pracovať na niečom, čo sme nazvali, že je veľmi akože pompezne, že to je nová vízia Bratislavy. Slovo nová aj Bratislave v poriadku, Slovo vízia je u mňa trošku sprofanované. Aj vďaka rôznym politikom, ktorí to slovo používajú až príliš často, význam tohto slova je dneska prázdny a vypráznený. A preto sme, preto sme si povedali, že musíme raz nejaký iný názov. A vládo Taliansku, veľký kamarát, prišiel s jednoduchým názvom Plán B. A jasné, že mne to bolo jasné, že je to Plán Bratislava, ale niekto, niekto hovorí, že vy ste ako nejaké Bčka, alebo že bolo to konkrétne... Viem, kedy to bolo, keď som začal zháňať peniaze na to, aby sme mohli urobiť plán B, tak jeden veľmi bohatý človek mi napísal mail, že ja chcem podporiť niekoho, kto je A. A ja hovorím, že OK, ale však to je plán Bratislava, som mu napísal. No, takže potom sme sa rozhodli, že tento dokument budeme volať len a len plán Bratislava. A nakoniec na pláne Bratislava, tu len ukážem... Ivan, tu sedí, tam si, aj s tým účesom. Nakoniec na pláne Bratislava a robilo 76 odborníkov. Keď si, keby niekto mal urobiť all-star bratislavských naozaj odborníkov na veľmi širokú paletu tém, tém, ktoré sú pre mesto dôležité, tak by to bola táto fotka. A bolo to 76 odborníkov, ako som povedal. Veľmi dlho nám trvalo, dokým sme prišli, vlastne najdlhšie obdobie bolo to, ktoré sa venovalo tej práci. že Musíme si sadnúť za jeden stôl a musíme prísť nielen s témami, ktoré boli nejakým spôsobom jasné, ale hlavne s riešeniami. Ja som absolvoval za posledné dva roky na tému Bratislava asi 350 až 400 stretnutí. Trošku mi z toho doteraz hrabe. A tie stretnutia prebiehali na troch úrovniach. Základná, základná úroveň bola tá, kde, kde sa stretla odborná skupina. Odborná skupina je 5 až 10 fanatických, napríklad dopravákov, ktorí sa 3 hodiny najprv diskutujú, bavia a potom sa hádajú, udobrujú uh, na nejakú tému, ktorá napriek tomu, že ma tie témy veľmi bavia aj, aj na mňa bola extrémne, extrémne zložitá a niekedy až nudná. Uh, druhá, druhá, druhá rovina týchto, týchto našich stretnutí bola, boli verejné prezentácie. To znamená, že keď sme mali mm, približne minulý rok v októbri jasné náplne daných tém. Začal som robiť niečo, čo sa volá turné plán Bratislava, alebo turné plánu Bratislava. Je to, ja turné mám rád, keďže som, a moje hobby je hudba a spočívalo to v tom, že sme chodili, chodili a stretávali sa to, je, že komunita vodákov napríklad. Chodili sme a stretávali sme sa s rôznymi komunitami, ktoré nám k tomu plánu niečo, niečo hovorili, a pripomienkovali nám ho a dávali nám na to nejaký feedback. To znamená, že mm, bolo to, bolo to, veľmi zaujímavé, počkajte, ja to skúsim ešte raz to spustiť, to video. Bolo to veľmi zaujímavé preto, lebo tam až, až, tam človek pochopí, ako to mesto je veľmi dôležité a aký kompromis je v tom meste dôležitý. To sú, bude tu fotka z toho, ako som bol v materskom centre, o 11.00 do obeda som mal takúto prezentáciu pre mamičky a oni mi hovorili, že dúfam, dúfame, že tam máte to, aby sa zakázali, aby neboli cyklisti v meste, že sú pre nás nebezpeční. A predtým som ale prezentoval, dva týždne predtým som prezentoval cyklistom, celej cyklokomunite, ktorí tvrdili, že bicykel, bicykel, bicykel. A, a týchto prípadov bolo naozaj viac. V každom prípade bola to úžasná séria nekonečných večer, večerov a stretnutí, prezentácií a diskusí. Po skoro dvoch rokoch práce sme proste získali toto. To bolo 500 strán extrémne odborného textu. Ale otázka bola taká, že náš cieľ od začiatku bol, tie základné riešenia na bratislavské problémy nejakým spôsobom predostať verejnosti. Ukázať verejnosti, že máme riešenie, že existuje riešenie a, a, a dúfať, že tá verejnosť bude tie správne riešenia podporovať. Toto bol bod, kde v ktorom sme boli aj tu na VPR a na, na rady a bavili sme sa o tom, ako takýto materiál, ktorý je pre verejnosť nečitateľný v podstate. A môžeme tie vernosti ukázať, predstaviť a tak ďalej. Zvolili sme, zvolili sme knihu, volili sme knihu úplne štandardný uh, formát, ktorý je úplne jasný a náš cieľ bol z tejto 500 -stránovej, uh, 500 stránovej príručky urobiť nejaký, nejakú 200 stránovú peknú knižku. Veľmi dlho sme uvažovali, čo to vlastne je. My sme vedeli, že máme manuál pre mesto, alebo máme, máme veľmi veľa textu so, skvelým, so skvelou analýzou daných problémov aj s navrhnutými riešeniami. Až potom Martin Bajani, ktorý mal na starosti okrem iného Martina Jenču, ktorý je tu so mnou celú tú, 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 editovanie knihy a hlavne ten grafik, tú grafiku tej knihy. To nazval je to návod na lepšie mesto. A keď sme mali túto vetu, tak nám bolo jasné, akým spôsobom to máme písať, akým spôsobom to máme štruktúrovať, ako má tá kniha vyzerať. Dneska vyzerá takto. Ja som si predstavil, že tá obálka bude ešte viac sexy alebo viac prístupná, ale, ale je to, je to, tá kniha nie je príliš tenká. Je to, je to dosť hrubá záležitosť, ale, ale myslím si, že keď ľudia chytia do, do ruky, majú ten pocit, že ju, ju chcú, sa chcú do nej pozerať ďalej. Samozrejme, ako som hovoril, obálka bola veľmi dôležitá naši grafici mi zatrhli, aby tam bol nejaký ľúbivý obrázok. Povedali, že do nejakej miery musí tá obálka korešpondovať s tým, čo je vo vnútri. Takisto sme prispôsobili nejakému zjednodušeniu, sme prispôsobili ten obsah. Rozdelili základné delenie v našej knihe je na funkčné mesto, kde sa opisuje to, ako je najlepšie riadiť mesto a akým spôsobom kde má Bratislava rezervy a agenda mesta, kde sú zastúpené všetky hlavné témy. Ako som povedal, kniha, knihu sme sa ucilovali, alebo naši grafickí dizajnéri ju skladali ako niečo, čo je mix hlbokých odborných znalostí a informácií spolu so základnou nejakou líniou informácií, ktoré sú čitateľné pre úplne každého. Takže máme tam od rôznych Uh, grafov až po, po pekné obrázky. Kniha má 13 kapitol, k ním ešte prejdeme. Veľmi dôležité povedať, že od začiatku som hovoril, napriek tomu, že svoju kandidatúru na primátora Bratislavy som ohlásil pred skoro dvoma rokmi, vlastne ešte, ešte pred tým, ako kniha vyšla von. Od začiatku ale hovorím, že aj platforma pre Bratislavu, aj sám plán Bratislava sú odborné a politické. A... Prečo to hovorím? Náš cieľ bol tú knihu sprístupniť, darovať, ukázať úplne každému, kto chce ísť napríklad do komunálnej politiky, akémukoľvek kandidátovi, v akomkoľvek meste, akémukoľvek občanovi, ktorý má o, o mesto záujem. To znamená, že tá kniha nebola viazaná na moju kandidatúru a dneska je na webe kompletne zadarmo. A môže si z nej čerpať kdokoľvek. Chceli sme to ešte posunúť. Myslíme si, že tá, tá vytlačená kniha, ktorú máme dnes, je len záznam toho, kam sme sa za tie dva roky práce dostali. Celá kniha, celý text je zverejnený v licencii Creative Commons, čo znamená, že vy ten text, ktorý v nej je, môžete si stiahnuť, môžete ho upraviť, môžete ho zväčšiť môžete ho trochu pomeniť a môžete ho v kľude pokladať za svoj. Stačí, keď napíšete, odkiaľ ste čerpali. A musíte ho posúvať a vydávať ďalej zase len vo verzii Creative Commons. To znamená, že je to materiál, ktorý je pre všetkých a má slúžiť na to, aby sa na ňom stávalo, aby sa zlepšoval, aby sa rozvíjal. Kvôli tomu je veľmi dôležitý aj web. Keď niekto dočíta po nočnom nespaní, tak ho tá kniha baví tú knihu nad ránom, tak sa môže vrhnúť na web, kde existuje ešte rozšírenejšia od 200 strán väčšia verzia tejto knihy. Uh, opäť, web sa stáva ozajstným nositeľom tých informácií, kniha je už niekde zamrznutá, je fajn, ale na web spustíme do mesiaca sekciu, uh, kde sa bude nejakým, nejakou moderovanou diskusiou uh, tie veci začnú doplňať. Vytvoríme nejaký board, ktorý bude schváľovať rôzne texty, ktoré tam niekto by chce doplniť a, a, a ten materiál bude žiť ďalej. Ako som povedal, cieľ tejto knihy je mať lepšie riešenia pre naše mesto, pre Bratislavu a akým, akýmkoľvek spôsobom tie riešenia budú ešte lepšie a bude ich ešte viac, sme z toho šťastní a tak to má byť. Keďže ste tu viacej Slováci, tak mi to nedá, aby som vám nepovedal tri zásadné veci, ktoré sú pre mňa dôležité a v tejto knihe sa určite objavili. Verejný priestor. Nedá sa porovnať Praha a Bratislava. Ja poviem iba to, že Bratislava má veľmi zanedbaný verejný priestor. Myslíme si, že, a v knihe sme si na to dali pozor, Bratislava potrebuje nejaký spôsob manuálu verejného priestoru tak, aby spôsob, akým, alebo to, ako dneska ten verejný priestor vyzerá, bola pre akéhokoľvek úradníka úplne jednoduchá, triviálna informácia, ktorú je veľmi rýchlo čerpať. Komunikácia je to téma, ktorá je pre Bratislava nesmierne dôležitá. Bratislava ako keby rezignovala na to, na dialog so svojimi obyvateľmi. Myslíme si, že Bratislava má vedieť, alebo musí vedieť, sa rozprávať so svojimi obyvateľmi, má im vedieť niečo povedať, má ich vedieť vypočuť a má ich vedieť zapojiť do procesu svojej zmeny. A tretí dôležitý bod pre mňa je samozrejme zeleň. Dneska viac ako o zelení hovoríme o životnom prostredí a o zdraví, ale stále nášmu mestu chýba ten, ten, jasný poznatok, že zelen nie je len o nejakom príjemnejšom pocite alebo nejakom, nejaké estetickej rovine, ale o naozaj vypočítateľných benefitoch pre mesto a jeho obyvateľov. Bratislava má 12+, plus, teda okolo 13 kapitol a podkapitol. Dovolte mi, aby som vám v rýchlosti predstavil zo pár z nich. Teda poviem, o všetkých, ale v krátkosti. Jediné, kde, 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 je, kde, sa možno pristavím, je identita. Kapitola identita bola nesmierne zložitá vec, pretože keď si zoberiete, že Prahu napríklad a poviete, že dajte charakteristiku Prahy, hej, tak hej, poviete, že 100 vežatá, alebo proste je toho strašne veľa. Keď sa, keď sa pýta ľudí, že tak skúste povedať jednou vetou charakteristiku, alebo akú má Bratislava identita, tak väčšinou nastalo úplne ticho. Uh, Bratislava má niečo, čo my voláme tekutá identita. To mesto zažilo také za posledných 200-300, aj viac o mnoho rokov také zostupy a pády, ktoré, ktoré nedovolili tú úplne jasnú identitu celkom získať. My to pokladáme za výhodu. Je možno práve úlohou našej generácie alebo našej skupiny ľudí, aby sme tú, tú novú identitu vysnívali, vyrozprávali, našli a, a, a vliali ju do takéhoto dokumentu. To znamená, že naša identita a päť bodov tej identity, ktoré z skrátkosti poviem, sa idú ako, keby, ako taká niť celou knihou. A vodov, na ktoré sme prišli, bolo, že... Ech, tu nemám asi, že? Nemám. A sú a Bratislava, mesto všetkých. Bratislava, ktorá... mesto, ktoré pozná mieru a mierku. Bratislava, mesto, ktoré sa stará o slabších. Originálna Bratislava. A posledná kategória bola, že krásna Bratislava. To znamená, že, že pri všetkých tých kategóriách a pri všetkých tých zložitých kapitolách, ktoré máme, nesmíme zabúdať na to, ako to mesto esteticky vyzerá. Druhá kapitola je komunikácia a vzťah mestu. Ako som hovoril, bez, do, bez dobrého dialogu neexistuje dobrý vzťah. Bez komunikácie, bez rozprávania to nefunguje. Neviem, aká je vaša skúsenosť. Ja mám túto skúsenosť. A, a Bratislava je tým dobrým príkladom. Poviem vám jeden príklad. Uh, m, zabud, zabudám, že nie som v Bratislave občas, uh, lebo v týchto prezentácií mám v Bratislave relatívne veľa. Uh, Bratislava, alebo mesto ako také, má dneska úlohu facilitátora. V meste žije, žije dneska, v každom meste, nie, úplne v úplne každom meste žije dneska obrovská skupina rôznych úrovní obyvateľov, rôzne komunity a založené na rôznych kategóriách. Bratislava má tieto rozhovor týchto ľudí moderovať. Ja poviem úplne banálny príklad. Ten najjednoduchší. Psíčkary a nepsíčkary. Psíčkary majú radi psov, nepsíčkary nemajú problém s so obsami, len majú problém, keď psičkari neodpratávajú hovná, poviem to, ako to je. A e Bratislava má napríklad, alebo každé mesto, ako to vidíme v iných mestách, pomocou kampane tento rozhovor nejakým spôsobom moderovať. Ale budem rýchlejší. Samozrejme, doprava, jedna z najväčších tém v Bratislave, či to boli minulé voľby komunálne, alebo prieskum, ktorý sme si robili, sociálna oblasť. Chceme, aby starostlivosť o slabších bola v erbe Bratislavy, aby to nebola len aby to len nebola len nejaká povinnosť, ktorá vyplýva zo zákona. A rozvoj mesta, nesmierne dôležitá kapitola, na, na ktorej vedúci bol, bol Igor Marko, skvelý architekt, kamarát. A jedno z veľkých opatrení, ktoré máme v tejto kapitole, je niečo, čo voláme že MIB, Metropolitný inštitút Bratislavy, ktorý je veľmi, veľmi, veľmi inšpirovaný IPR, v ktorom práve sedíme. A veľmi nám pomohli aj ľudia z IPR. Správa mesta, dôležitá kapitola presne o tom, ako sa, brati, ako sa naše mesto má chovať k svoj, nielen k svojmu majetku, ale aj napríklad aj k svojim zamestnancom. Veľa, veľa, veľa rôznych podkapitol. vzdelávanie, samozrejme, téma, ktorá sa nedá obísť. Životné prostredie, kedy si sme tu kapitolu volali zeleň, ale nejakým spôsobom sme pochopili, že, že to životné prostredie je lepšie meno a dneska už to ani už sa nebavíme o tom, či máme dobrú starostlivosť o zeleň, to už by mal byť úplný štandard. Bavíme sa v tejto kapitole najmä o tom, aký dosah má životné prostredie na zdravie obyvateľov nášho mesta. To je veľmi dôležitá kapitola. Dobre bolo na pláne Bratislava, že sa k tomu prihlásilo, alebo do toho týmu sa prihlásilo strašne veľa ľudí, ktorých som predtým aj ja nikdy nevidel, nepoznal. A boli to väčšinou ľudia, ktorí boli skvelí odborníci, ktorí sa danej téme hĺbkovo venovali veľmi dlho a nikdy nenašli svoje, svoje miesto, alebo nikto ich nikdy nepočúval. V životnom prostredí máme ľudí, ktorí nám spracovali kapitolu voda a Bratislava má obrovský problém so zamorenou, so zamorenou podzemnou vodou. A začína to byť problém, pretože my pijeme, vlastne, ako keby polovica Bratislavy pije zo žitného ostrova a videl som zrazu dáta, úplne jasné schémy, grafy a nebolo, nebol to pekný pohľad. Kultúra, bez toho asi žiadna, žiadny komplexný materiál o meste nemôže byť. 10. kapitola bola inovácie, otvorené dáta, veci, ktoré sú v iných mestách dneska úplne, úplný základ. Myslím, že aj tu v Prahe na IPR máte veľmi veľké oddelenie dát, otvorených dát a bez toho sa dneska už nepohneme. Financovanie, bolestivá kapitola. Všetko to, o čom som doteraz hovoril, by bolo, by bolo asi len také snívanie, keby sme neriešili aj financovanie. Bratislava, alebo slovenské mesta sú financované iným spôsobom ako tie české. Dostávajú od štátu menej peňazí a nedostávajú dane od právnických osôb. Mesto a mestské časti, Bratislava má 17 mestských častí, myslím, že Praha má 54, myslím, to, je, to si neviem predstaviť, lebo už iba tých 17 mestských častí je úplne šialenstvo, aby sa magistrát s tými mestskými častiami dohodol a, a skúšame, skúšali sme v tejto kapitele opisovať to, ako by ten štatút nášho hlavného mesta, ktorý nejaký, nejakým spôsobom reguluje a ukazuje delenie tých kompetencií medzi mesto a mestskými častiami mohol nadobudnúť možno nový rozmer, ktorý by bol o tom, že tie dve strany si pomáhajú a nebojú proti sebe. A 13. kapitola je šport, veľmi dôležitá kapitola, ktorá nám chýbala a keď už mi asi 50. krát niekto povedal, že dúfam, že tam máte šport, tak som začal, že halo, že poznáme nejakého športovca a strašne, strašne, strašne rýchlo sme, sme získali ľudí, ktorí s obrovskou láskou, s dobrým know-how a výborným výborným štýlom napísali alebo načali túto tému šport, je to samozrejme nesmierne dôležitá vec. Poviem vám iba v krátkosti, čo sa deje teraz. Toto je, toto je fotka z krstu tejto knihy, ktorú sme mali minulý týždeň. Slávnostne sme knihu pokrstili a uviedli do života. Ja v turné plán Bratislava pokračujem ďalej. Uh, toto bolo, predávali sme knihu na dobrom trhu, to je 4 do roka, je taký komunitný trh v Bratislave okrem iných, uh, kde práve sa zídu aj ľudia, ktorí majú o meské témy veľký záujem. Bolo to, to takých 5 minút slávy, podpísal som tam asi 120 výtlačkov a, a ľudia naozaj mali o, o túto knihu záujem. No, toto je napríklad zo včera večera, pokračuje naše turné po rôznych podnikoch a kaviarniach, kde už to bol vlastne včera prvé také regulérne, kde tú knihu ukazujem a presne včera sa mi stalo to, že, že oni prídu, kúpia si tú knihu, ja začnem prednášku a vidím, že tá pani vpredu celý čas si listuje v tej knihe a ja dám otázky a ona mi hneď, a tu vám chýba toto, ja som si to teraz prečítala a bolo to za včera asi trikrát a bolo to úplne skvelé, okamžitý feedback, ľudí, ľudí, to zaujíma, ľudí zaujíma Bratislava a je, je, je to parada, tých stretnutí som mal už strašne, strašne veľa, Osobne sa to takto stretol viac ako s tisíc ľuďmi na týchto stretnutiach a je to, je to, je to skvelé vidieť, že tých ľudí tá meská téma zaujíma. Že ich zaujíma to, v akom prostredí žijú. Čo ďalej? Pre týmto sa napiem. Samozrejme, že, že hm, koľko mi to trvá? Samozrejme, že je dôležité sa baviť o tom, čo môže urobiť aktivista, za akého sa považujem ďalej. Pretože ak veríme, ak veríme v demokratické zriadenie, tak je jasné, že, že tá hlavná zmena prichádza vždycky znútra toho systému. Teda od niekoho, kto bol zvolený do toho vedenia alebo kto tú funkciu nejakým spôsobom má. Konkrétne Bratislava nie je príliš pripravená na to, a je to jedna vec, ktorú, ktorú zazlievam nášmu hlavnému mestu, nie je príliš pripravená na to, aby pracovala, pracovala so svojím, alebo využívala potenciál svojich skvelých obyvateľov, ktorí v týchto rokoch sa, sa do Bratislavy aj vracajú. Ja som tiež žil zo v zahraničí, a, a, ale chcem v Bratislave žiť, a, ale chcem v nej žiť za podmienok, ktoré poznám z iných možno rozvi rozvinutejších miest. Uh, vám, bol som pozvaný dvakrát na asi najlepšiu konferenciu na svete o mestách, ktorá sa volá City Lab, ktorú organizuje Bloomberg. A, a aj vďaka tej konferencii som zistil, že vo vedení miest, tam sa väčšinou stretávajú úradníci a starostové primátory miest, uh, sa nachádza strašne veľa ľudí, ktorí majú aktivistickú minulosť. V nejakým spôsobom mi to otvorilo oči a, a prestal som vnímať a, angažovanie sa v komunálnej politike ako niečo, čo je, čo je zrada aktivizmu. Kedy som, som to považoval, že vlastne oni sú na tej druhej strane rieky, tí úradníci, tí politici a my, my buďme tu, aby sme ich mohli kontrolovať, alebo aby sme mohli nemať spútané ruky a mohli prinašať všetky tie nápady. Ale po tých Skoro desiatich rokoch, čo, čo sme sa usilovali tú Bratislavu zmeniť, a, a musím povedať, že často to boli tie výsledky, neboli až také dobré, alebo sa nám tu Bratislavu meniť nedarilo, som pochopil, že ak chcem pokračovať v tom úsilí o tú zmenu, musím zmeniť taktiku. A tak ako iní, mnohí iní, možno nie v Bratislave, ale určite v Prahe, alebo v iných mestách, alebo aj v iných mestách, ktoré som spoznal vďaka rôznym konferenciám na ktoré, o mestách, na ktoré tak rád chodím, som sa rozhodol, že vstúpim do sveta komunálnej politiky a že budem kandidovať za primátora. To znamená, že, to znamená, že skoro viac ako pred pol rokom vzniklo niečo, čo som neskromne pomenoval tým Valo teda ani nie ja, ale ľudia, ktorí už sú súčasťou tohto týmu a majú na starosti o marketing. A, a, dal som a, a, pozval som opäť aj z radou odborníkov, ktorí písali plán Bratislava, ale aj, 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 nových ľudí. Pozval som ich, aby so mňou išli a, pokračovať a aby sme materiál, ktorý, ktorý je, je v tejto knihe, ktorá, ktorý táto kniha obsahuje, skúsili naplniť a, z pozície ktorá to naplňať má, to znamená, že z pozície skupiny ľudí, ktorá vedie mesto. Uh, je to úžasné dobrodústvo, uh, komunálne voľby sú v novembri, bol som prvý oficiálny kandidát, ktorý to ohlásil. Ja už som to povedal v novinovom rozhovore skoro pred rokom a 8 mesiacmi. Uh, to znamená, že dneska sa nachádzam, dneska som, dneska už pre mnohých nie som ani uh, architekt, ani hudobník, ani aktivista, ani odborník, som proste kandidát. Je to, je, to, je, to, veľmi zaujímavá vec a je to ako je by pre mňa nová skúsenosť. neviem, asi viete všetci, aké časy zažíva a aké, aké časy zažíva Slovensko za posledné dva mesiace, čo sa udialo vražda Jana Kuciaka, novinára a jeho snúbenice zmenila našu krajinu úplne. Zistili sme, a to, čo všetci tušili, je zrazu úplne jasné, že našu krajinu uniesol nejaký mafiánsky systém. A, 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 a o to viac som pochopil, ako veľmi je dôležité, aby ľudia, ako ste možno vy, alebo aby normálni ľudia s nejakým možno príbehom, s nejakou profesnou dráhou išli do politiky. To znamená, že okrem toho, že, že rozprávam o meste, rozprávam o Bratislave, postupne sa stajem aj kazateľ a najväčší pionier, alebo respektíve propagátor toho, aby, aby sme sa prestali bať, aby sme si prestali hovoriť, že tá politika je, je zlá a, a skúš, skúš, skúsili ju zmeniť. A to je jedna z veľmi dôležitých vecí, ku ktorým som prišiel. A dlho mi to trvalo, ale v podstate tá rovnica je úplne jednoduchá. Ak sa normálni ľudia neodvážia, nevstúpia do politiky, vždy tam budú len tí, ktorých nakoniec tak nemáme radi. ja by som vám chcel povedať ešte, ako zopar, ale ukončiť tú prednášku vtipnými, vtipnými, vecami. Ja som... Uh, je, ešte sa vrátim možno k tej politiky, ale predsa len, že je... Uh, No, na moja skúsenosť je taká, že v momente, keď ohlasíte, že máte chuť ísť do politiky, stanete sa ako keby tým politikom pre niekoho a všetky kanály na komunikáciu, ktoré ste dovtedy mali, ktoré boli otvorené, alebo ste boli odborník, sa zavrú. To znamená, že zaujímavá skúsenosť je tiež jedna z vecí, ktorú ak naša, naša spoločnosť nepochopie a ak nezačneme meniť to, to vnímanie alebo delenie ľudí na politikov a nepolitikov, a veľa ľudí do tej politiky naozaj sa neodváži ísť. To znamená, že moje komunikačné kanály po ohlásení mojej kandidatúry sa výrazne zmenšili. Preto neváhame zapojiť do mojich aktivít aj bulvár a ukážem vám dva príklady, keď, keď to nevyšlo. Jediné dva a vtedy to hneď nevyšlo. Takže prvá vec, to som akurát bral podporu dvoch politických strán, ktoré sú skvelé, Jediná vec, keď som ohlásil kandidatúru, tak je jeden veľmi bulvarný web, tam dal nášho speváka z našej skupiny a napriek tomu vedeli, že ide o mňa, tak dali, že spevák známej slovenskej skupiny ohlásil kandidatúru. Mali tam za hodinu asi 140 veľmi nahnevaných komentárov, ale ako, ako potom sme to skúmali, že prečo to robia, že nevedia, že som to ja, že to bolo všade úplne. Oni že vedia, ale že mali výborný trafik na tej stránke, že veľmi veľa klikomali a, a ja som pochopil, že... Že ja som pochopil, že my ten bulvár nevieme využiť nejak. My ho nevieme skrotiť. On vždycky využije nás. A máme ešte jeden, jeden dobrý príklad, ktorý je z minulého týždňa. A, a, moja kamarátka, absolútne skvelá a veľmi známa slovenská herečka Zuzana Fialová bola kresnou mamou našej knihy. A samozrejme, že my sme mm, pozvali aj bulvár na tento kres, lebo tam potrebujeme ísť, aby, aby ľudia vedeli, že tu je nejaký kandidát a že je tu plán Bratislava najmä. No a ten bulvar, ako keby, on, táto kamarátka chodí už asi 9 rokov s ďalším mojím kamarátom, ale oni to utajovali tých 9 rokov a, a oni ich vymákli na tom našom krste. A miesto toho, aby písali o pláne B, tak oni na druhý deň bola titulka, že videli sme jednoho nového frajera po 9 rokoch. To znamená, že keď vás budem volať, aby ste mi niečo krstili, tak veľ, veľ, na budúce dávate si veľký pozor. To znamená, že... Mm, to znamená, že samozrejme bojujeme s tým akýmkoľvek spôsobom, tak aby, aby, aby tá nová skúsenosť mala nejaký zmysel. Hľadáme tie kanály, hľadáme spôsob, ako to komunikovať a je to ďalšia skúsenosť, veľmi zaujímavá. Chcem povedať iba poslednú vec na záver. Slovo spolu je pre mňa veľmi dôležité. Aj festival, ktorý sme organizovali v tej romskej štvrti, v Banskej štiavnici sa volal Spolu. A je, je, to slovo, ktoré mám rád, lebo väčšinu veci, čo robím, keď sa na to pozriem spätne, zistil som, že väčšinu veci, čo robím, je o nejakom spájaní ľudí, robení, robení tých vecí naozaj spoločne. A dneska asi nie je až tak ťažké prísť dobrým nápadom, čo sa týka mestskej témy. Máme strašne veľa iných miest, ktorí majú podobné problémy a v ich riešeniach sú o mnoho ďalej ako my. Mám pocit, že je o mnoho ťažšie dneska tú tému priniesť na jeden spoločný stôl, predstaviť ju rôznym skupinám odborníkov, obyvateľov, rôznym komunitám, nechať si ju feedbackovať, možno ju zmeniť podľa toho a spoločne ju zrealizovať. A to je pre mňa, to je pre mňa najväčšie poučenie za tie dva roky. A tie veci majú hodnotu, keď, keď sú zrealizované, tie veci majú hodnotu, keď možno nie všetci sú ich súčasťou, ale čo najväčšia skupina a najvä najväčší počet komúdia skupín. Takže to bolo moje malé poučenie na záver. A máme radi Bratislavu a chceme pre ňu lepšiu budúcnosť. Akokoľvek vám tá veta znie, bola to naša, naše moto, pri ktorom sme sa vždy vrátili na zem. Častokrát v tých diskusiách sme kalkulovali a, a riešili sme, toto je tam dobré dať a toto nie je dobré tam dať. A, a, a vždy, keď sme si povedali toto, tak to bolo jasné. Dali sme tam vždy všetko a urobili sme to vždy takým spôsobom, aby to bolo výhodné nie pre mňa, nie pre nejakú skupinu ľudí alebo pre nejakých politikov, aby to bolo výhodné pre Bratislavu. A to, napriek tomu, že tie lákadla boli veľké, tak myslím, že sa nám to podarilo a dnes máme dokument, ktorý je pre všetkých, je otvorený, je totálne inkluzívny a, a, a zatiaľ má vo všetkých vrstvách Bratislavčanov, odborníkov a rajskej verejnosti veľmi dobré, sú na ne veľmi dobré reakcie. Takže a dúfam, že budete mať nejaké otázky, respektíve ja, ja mám na vás nejakú otázku. A chcem sa vám poďakovať za vašu pozornosť a že ste dneska prišli. Ešte raz ďakujem. Matúši, ako spevák, architekt, sportuješ taky, když si zapomňal na tu kapitolu? Tak áno, ladový hokej samozrejme hravám. Esky. Ja úplne skončil tu tou politikou, tak sa to hrozně nabízí. Jaká byla taková prvotní reakcia tý, dajme tomu starí gardy politiku, ktorí asi sú v tuhle chvíli u moci na Slovensku. Už máš na to nějaký reakce reakcie, to jako... No, tak samozrejme, o tie reakcie sú opatrné a podozrievavé, aj keď vš všetci o mne vedia, kto som. Uh, myslím si, že, myslím, že je to celé tesne pred tým, ako, ako, sa naozaj to predvolebné obdobie začne, ako sa to začne mlieť. Takže zatiaľ je to taká, skorej také očakávania. Uh, to, Co si zmínil, že sa na Slovensku deje, všichni to sledujeme, uh, s nejakým spôsobom s váma súcítime, ale je, je, je v tomhle jako náročným období pro Slovensku vůbec místo pro to, aby ty lidi nějakým způsobem mysleli a přemýšleli vo veřejném prostoru? Je to jako něco, čím je dokážeš teď zaujmout, když před dvěma měsícema byl zavražděný investigativní novinář? No, to je, to je otázka, která je úplně na mieste. je to velmi presná, presná otázka, ale, ale, ten život ide ďalej a tie veci sú dôležité. A naozaj, asi som, keď som mala prezentáciu tri dní potom, tak som sa tam nerozohňoval nad verejným priestorom, lebo to, mi tam to prišlo nepatrične presne ako hovoríš. Ale, ale myslím si, že aj vďaka tej veci ľudia pochopili, že, že sa musia viac angažovať, že viacej sa musia zaujímať, pretože naozaj táto nešťastná udalosť spustila taký sled iných udalostí a odhalovania informácií na Slovensku, že doteraz sme z toho všetci výrazne šokovaní a, a smutní. A myslím si, že mm, to zaujímanie sa o aj malú politiku, komunálnu politiku môže priniesť aj väčšiu, väčší, záujem o ten verejný priestor, ktorý je pre mňa veľmi dôležitá téma, samozrejme. A myslím si, že my to tady vidíme, tak v kempu máme plus minus tři akce týdne, vždycky je takhle plná. Ja som teda hrozně rád, že tady ste, když dneska je Peča Kuča, tak to je veľká konkurence pro nás, ale vidíme, že Matuš tahne. A, ale spíš mě zajímá tak ten zájem o veřejný prostor plus minus pět let, tady je IPR a, a tou dobou už to jako registrujeme, jako že to šlo takhle nahoru a, a víceméně to je úplně, už úplně samozřejmý. A jak je to na Slovensku? Jako mezi mladými lidmi, ale možná i jako mezi tou starší generací. Je to něco, co... Jo, jako viděli jsme hodně fotek a převládají tam mladí lidi. Občas tam je nějaký starší člověk. Tak, jak, tak ta první otázka je, jaký je vůbec zájem o veřejný prostor v Bratislavě a na Slovensku. A druhá by pak byla, jak, je, jaký, jak, jak jsou ty reakce ze strany, dejme tomu, střední generace a starší. já ja, ještě ja k tomu IPRu, a kempu. Ehm, myslím si, že já ja sa velmi zájímám o mesto, to znamená, že pro mě byl IPR hneď, jak vznikl velmi, velmi výrazně v centru mojej pozornosti, poznám sa minimálne s poslednými dvoma riaditeľmi, s kterými jsem som sa viacejkrát rozprával a pomohli nám aj, aj ako veľmi v knihe. A, a je, to, je to skvelá vec, ten napriek tomu, že viem, že zažil turbulentné obdobia rôzne a veľmi ho vnímame aj v Bratislave a, toto, že Praha má takéto centrum, a, kde sa môže rozprávať o tom mieste a o tom priestore, je, je, úžasná vec. Takže je to pre nás super inšpirácia aj super laťka, ktorú, ktorú musíme dohnať. A ten verejný priestor je, je v Bratislave obrovský problém. Tá Praha, skúsme si to robiť napríklad, mám pocit, že tu už tá diskusia o tom, že tu je nejaký základný, kvalitný verejný priestor, ako keby nemusí byť. V Bratislave sme veľkým spôsobom zaspali na tú tému a okrem vydlaždeného historického jadra je všade inde verejný priestor ako takéto nutné zlo. Neexistuje žiaden manuál, neexistuje žiadny nejaký kvalitný prístup k tomu ako by sa tie detaily mali riešiť. A myslím si, že na úrovni mesta, vedenia mesta dneska ani neexistuje pochopenie to, že verejný priestor okrem iného ovplyvňuje aj to, ako sa k sebe ľudia chovajú. A to, ako sa k sebe ľudia chovajú, je pre mňa jedno zo základných, zo základných motivov mesta a základných prvkov, ktoré ovplyvňujú náladu v meste to ja som pred rokom som bol dva mesiace v Austrálii a tá nálada, keď ste v Sydney alebo v Melbourne, je výrazne iná aj kvôli tomu, že sú ľudia k sebe neskutočne priateľské a milí. Slušný. Tá slušnosť je, je slovom tohto roka pre nás. A stredná alebo staršia generácia, tak hovorí sa, je to aj v Bratislave určite pravda, že teda na Slovensku, že o komunálne veci sa zaujíma najmä staršia generácia. My sa usilujeme a budeme sa usilovať to zmeniť, lebo si myslím, že v dnešnej dobe práve ten komunál je to, ten spôsob rozhodovania alebo ten, ten, tá úroveň rozhodovania, ktorá je o mnoho bližšie ľuďom a ľudia môžu cez ňu ovplyvňovať svoje prostredie viac ako cez tú veľkú politiku. A ľudia potrebujú, myslím, že tá stredná generácia potrebuje najmä, najmä presvedčiť. Oni, oni niekedy mám pocit, že ich zaujíma viac ten obsah ako tá forma, čo je dobré, lebo ten obsah máme a tú formu, tak uh, ešte. A bude by som mohli hezky. Ďakujem, za, za pochvalu Ipro. Ja ešte než sa začnu ptát a uh, dúfam, že vás ne, o, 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 Matuše, ale poďme sa trošku tie miesta porovnať. Je, přeci jenom, uh, já jsem byl v Bratislavě dvakrát a už je to poměrně dlouho a úplně ty přesné informace nemám, tak e, pojďme třeba ty velké problémy, které e, nás trápí. Tak v Praze je to jednoznačně bytová politika. Jo, obrovská, obrovský stoupání cen bytů a to, že se nestaví a ty byty e, nepřibývají. Jak je to třeba v Bratislavi? E, když jsem mladý člověk, není nemusím být mladý člověk, prostě obyvatel Bratislavy má možnost si koupit byt, má možnost si na něj vůbec vydělat a, a tak dále. A... Bratislava, Bratislave sa ekonomicky nesmierne darí, teda nie mestu Bratislava, ktoré je finančne podvyživené, ale obyvateľom Bratislavy. Tam naozaj uh, je tá úroveň platov a podmienok na život je, mám pocit, veľmi stúpajúca. Uh, Takže kúpiť si byty v Bratislave dneska nie je problém, pokým máte na jeho peniaze. Počul som, že v Prahe že reálne chýbajú byty. V Bratislave naopak ten developerský boom je úplne šialený a Bratislava má problém s tým, že sa rozvíja, ale rozvíja sa vďaka developerom a mesto nad tým vôbec nemá kontrolu. To znamená, že to, čo by malo zafungovať, je to, že to, akým spôsobom sa bude mesto rozvíjať, bude diktovať samo mesto a dá presné limity a pravidlá na stávanie všetkým tým, ktorí na jeho území podnikajú v tom developerstve napríklad. Toto nie je problém. My máme problém s nájomnými bytmi, ktoré sú skôr neexistujúce. Máme v máme, Bratislave, magistrát má okolo 900 nájomných bytov k dispozícii. A neexistuje žiadna presná tabuľka, komu a prečo sú prenajaté. A Mestské časti majú dokopy asi 2000 bytov v, byte, v meste, ktoré má oficiálne 420 tisíc obyvateľov a neoficiálne v ňom prespáva od 600 000 do 700 tisíc ľudí podľa údajov uh, Open Data z mobilných telefónov. To znamená, že m, keď si porovnáme Brno, ja neviem, Brno má 30 tisíc, myslím, nájomných bytov. To znamená, že to je, to je problém, Bratislava sa vzdala veľmi dôležitého nástroju na to, aby, aby, aby svojim obyvateľom nejakým spôsobom pomáhala. Když si byl minulý v kempu dva, tři, čtyři měsíce zpátky, tak si říkal celá zajímavou věc a to mě fakt zaujalo, že vlastne ta generace súčasných developerov je plus minus v našem věku. A vdraží se to na té kvalitě těch staveb nějakým způsobem? To má jako historie 90. let a, a, tý, a, toho developmentu a teď se to nějakým způsobem mění. Ale jako pochopil jsem, že u vás to bylo jako takhle od začátku víceméně jako v té naší generaci plus minus. A jak ty stavby vypadají, jako když to hodnotíš jako architekt? To, to bolo veľmi zaujímavé, že vlastne já som, my sme sa ako úplne mladý ateliér s nulovou skúsenosťou dostali k prvým zákazkám vďaka tomu, že tam vznikla nejaká nastupujúca generácia developerov, ktorí chceli robiť s mladými architektmi a ktorým myslím, že záležalo na tom, ako, to, ako tie stavby vyzerajú a, a tie 90. roky sa tam neodrážali. Nás nič také nezastihlo. Keď robíme s nejakým developerom, väčšinou robíme s ľuďmi, ktorí vyžadujú od nás kvalitu, nielen estetickú, ale aj materiálovú a samozrejme všetko, čo k tomu patrí. Problém je, že tak ako že tí developeri tu Bratislavu zžerú. Proste je ich príliš veľa. Uh, tie byty sa stále predávajú, lebo obyvateľstvo má nejakú kúpnu silu a, a, je toho príliš. Uh, tá Bratislava má reálny problém s tým, ako developeri diktujú jej rozvoj. A tá hustá hustota Bratislave je jaká? V Praze máme nejakých 21 lidí na hektar, je mesto a je pomerne řídký mesto. Bratislava je veľmi riedké mesto. Keď ju porovnáme s Viedňou, tak je to je to v podstate tá istá rozloha a vo Viednie o je skoro o 100 viac obyvateľov. A, a je, to, je to problém, v podstate, keď my hovoríme v pláne Bratislava o raste, hovoríme o nejakom raste, ktorý by mal prebiehať vnútri meste, ale je tam zase iný problém, že dnes sa úplne centrum zahusťuje projektom za niekoľko miliard eur, kto, o, ktorom, o ktorom nemá nikto ist, istotu, akým spôsobom bude vyzerať uh, uh, jeho dopravná situácia alebo jeho dopravná takže, uh, takže je to, uh, musím povedať, že v, a opakujem to zase, Bratislava v rámci svojho rozvoja má obrovský problém, nemá ho pod kontrolou. Vídeň má 41 ľudí na hektar. Tak ja sa zeptám, máme nejakú dotaz z publika? Matúši, ty si mňa nejaký dotaz na publikum, tak jestli sa ja. nechceš čas zeptať Tak keď mi dovolíte, bolo tam niečo, čo vám fatálne chýbalo? Viem, že som tie kapitoly len preletiel, ale bolo niečo, čo vám vyskočilo, že to by ste tam mali mať? Alebo čo vás nejak vyrušilo? Zaujímá ma to, ak niekto má nejakú pripomienku. Akože keď to nebolo, tak to nemusíte si vymýšľať. Ja budem s tým OK, akože, keď poviete, že máte tam všetko. Môžete sa buď prihlásiť, tady je dobrá akustika, takže to klidně môžete i vypálit. A ešte tam máme mikrofón. Tak ja sa zeptám ešte možná, spátky si sednu, ne, neběham. E, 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 Praze sa zase říká, že je velmi dobrá veřejná doprava. E, jak, je to, jak je to v Bratislave? jakým způsobem tohle... Je to nějaký přízemní dotaz, ale myslím si, že ne, ne, když je... srovnáváme je... ty města, tak tohle je to, co se to tam docela daří. Takže není úplně fér zrovnat Bratislava a Prahu. Jako musím byť úplný. Ne, musím <laughs> Třeba si to povedat úplně otvorene. A Bratislava je trošku spiaca a šipová ruženka nebo krásavice na tom našom Dunaji. A musím povedat, že Počet aut v Bratislave za posledných, myslím, že to bolo 20 rokov meraný, ten ten to obdobie stúpol na trojnásobok, čo je v podstate aj v iných mestách. Uh, problém je, že za posledných, a teraz myslím, že to je 10 rokov, kedy to merajú, sa nezvýšil počet predaných lístkov na mestskú hromadnú dopravu. To znamená, to je extrémne jednoduchý ukazovateľ, ktorý hovorí o tom, uh, ktorý hovorí o tom, že Bratislava má problém. Má proste strašne veľa ľudí v autách, strašne veľa ľudí je závislých od aut. A my sa usilujeme na tú mobilitu pozerať nie ako na počet aut, ktoré prejdu z, z bodu A do bodu B, ale na, ako na počet ľudí, ktorí sa premiesňujú po tom meste. To je ako keby úplne normálna základná premisa akože diskusie o doprave a, a, a vychádzame z toho, že, že ľudia musia dostať uh, niečo, čo v Prahe je podľa mňa normálne, v Londýne je to úplný štandard musia dostať jasnú druhú alebo prvú možnosť iného pohybu po meste ako autom. Vieme, že autá tu vždy budú, lebo keď niekto má tri deti, ktoré potrebuje rozviezť do školy na kružky a ešte aj nakúpiť cestou domov, a je to občas problém a veľa ľudí to auto bude preferovať, ale ak nemá tento problém, má mať v hlave to, že veľmi rýchlo, v čistom, čistí, v čistom prostredí na čas chodiacím dopravným prostriedkom sa vie dostať z bodu A do bodu B. A to je úplne jednoduchá základná filozofia, na ktorú sa v Bratislave zabúda nejakým spôsobom. tak ty si ešte zmínil ten, tú řeku, tak co reka, My sme mne včera veľkú debatu na téma náplavky, ktorý z nejakého úplne bottom-up vyrostli na nieco, co myslím si, že sa v tejto chvíli asi nikomu nelíbí. A včera tá iba odprezentovaná celá zaujímavá vize, ktorú prezentovala pani primátorka spoločne so svým týmem a, a, a s IPREM. A je to nejakým spôsobom znovu rekultivácie tých náplavek a, a nejakým vrácením spátky tam, jak to má byť. Ale jakým spôsobom je využívaný okolí řeky. Je to niečo, co, co roste také takhle od spoda a je to niečo, co ľudia konzumujú? Bratislava má dve, dve, dve základné dva základné pre mňa prírodné fenomény, ktoré sú úplne úžasné. Prvý je Malé Karpaty. Predstavte si, že z úplného centra sadnete na trolejbus a po 8 zástavkách ste na začiatku bukovo-dubového pásu lesa, ktorý má 95 km. A je to aj veľmi využívaná, využívaná ten, to veľmi využívaný fenomén. A potom je tu Dunaj. A Dunaj je druhá najväčšia európska rieka, myslím, že po Labe. A ne, asi hej, neviem, keď sam... Je to tak? Áno. A, a, je to obrovský veľtok. Vltava je v podstate tiež vie byť veľmi zlá, však všetci to zažili, ale Duna je obrovská rieka, ktorá, ktorá, potrebovala veľmi silnú reguláciu a bohužiaľ niečo, ten fyzický priestor, ako je napríklad náplavka, ktorú máme ja osobne veľmi rád, tam neexistuje. To znamená, že tá Bratislava od toho Dunaja bola vždy výrazne odrezaná. A, a okrem toho, pred asi desiatimi rokmi bolo, sme mali tisícročnú vodu, alebo respektíve stav vody veľmi, veľmi tesne pod hranicou tisícročnej vody. A, a, a miesto do toho, aby, aby, ten, aby naši, naše mesto vymyslelo spolu s majiteľmi Dunaja, čo je, čo je Dunajská plávba, ale vodohospodársky podnik, nepamätám sa presne ten názov aby vymysleli niečo zaujímavé, tak budovali múry, budovali inžinierske diela a ten Dunaj je dneska vo väčšej časti odrezaný od toho od toho mesta ešte viac ako predtým. Je to ako víc ako dopravní cesta, než, než... Je to, je to, je to do, keď si zoberieme Paríž, ako, ako s tou sienou má tu možnosť ísť dole, ako, ako, ako vy máte náplavku, v Bratislave neexistuje to, to takéto nábreže bez zábradlia, že idem k vode a mám tam nejaké molo a pod ním mám vodu. Bohužiaľ to neexistuje. Zajímavé Zaujímavé bolo, že keď niekto otvoril cestu k rieke, tak to bol developer, e, írsky developer Belimor, ktorý pred neviem koľko tými rokmi, 5, 6, 8, nepamätám sa, urobil obrovské taký bytový komplex na nákupné centrum, ktoré sa volá že Eurovea, ktoré je na brehu Dunaja. A, a oni samozrejme poznajú, alebo možno zo zahraničia s tým čerstvým okom prišli a vedeli, že Dunaj je totálny fenomén a atrakcia, tak dokázali urobiť tie brehy tak, že človek vie ísť skoro úplne k vode v kultivovanom prostredí. A, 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 aj verejný priestor, ktorý tam vytvorili, či sa nám to páči, tá, tá štvrť alebo nie, je, je, je obrovským hitom a, a, a to majú rádi. Tak skvělý. Když tak se vždycky představte a, a, a položte otázku. Budeme na mikrofon, ja som zapomněl, že streamujeme a oni by to lidi, ktorí sa koukají doma, neslyšeli. Zdravím všechny, ja sa jmenuji Pavel Buriška chcel jsem se zeptat, možná to souvisí s tím dotazem, jestli tam něco chybí nebo nechybí. I ehm, je tam vlastně téma kultura, což je strašně obsáhlá vlastně nějaká záležitost. A mě by zajímalo, do jaké míry jste až vlastně s tím týmem e, pracovali s tou identitou, čo se týče vlastně nějaké architektonické diverzity Bratislavy, Bratislavě, mi to strašně připomínalo třeba jako v určitých místech Rotterdam, jo, že e, prostě je to nějaké město, kde je jako docela silný jako, helmel různých výšek, různých stylů, prostě moderní se skloubuje jako s historickým, tak jestli vlastně tady to honsto třeba jako, taky tam bylo nějak rozebráno, jako, že vlastně to může být součást jakési identity Bratislavy vlastně a to na tom, že tam prostě je určitá volnost, která třeba tady v Praze až tak voľná, volná jako není, jo? Ehm, A s tím vlastně souvisí i nějaká jako, otázka ohledně k památkové ochrany. Jestli tam, jestli tam, je třeba jako nějak silně jakoby vyžadována stejně v iných městech tady jako v rámci republiky, České republiky. Ďakujem. Začnem od konca. Tá, tá idea toho, že Bratislava vyzerá tak divoko, bohužiaľ nie je, nie je žiadnym, žiadnym dôsledkom nejakého možno trochu voľnejšieho uvažovania o raste toho mesta, ale iba o dôsledkom totálnej nedôslednosti mestských úradníkov a korupcie. A myslím si, že nikdy nebolo v nikoho v hlave v Bratislave, že presne tento spôsob ako keby nájsť tohoto toho genu zloci, alebo respektíve tú identitu v takom divokejšom raste, ako to poznáme, a dajme tomu aj, aj z toho Rotterdamu. Uh, pamätková ochrana. Pa, pamätková ochrana je takisto tom nesleduje pamätková ochrana. Pamätková ochrana je veľmi rigidná, veľmi prísná bez, uh, a je bez nejaké fantázie. Bohužiaľ, to sú presne tie veci, že vyrobíte nejakú pamiatku. My sme robili teraz tri národné kultúrne pamiatky v Trnave, kde, kde tá situácia bola skvelá a boli to výborní partneri, ale keď sme robili niečo v Bratislave, tak tie pamiatky, vami výrazne nacvičujú a potom Zrazu vidíte, že odom dom vedľa povolili niečo, čo je úplne monštruózne a, a, a úplne nemysliteľné a, a tie otázniky o tom, ako funguje ten úrad, proste strašne rastú a, a celé to, celá tá architektonická obec je prejastená týmito otáznikami, ako je to možné, takže. Nie ste nejakí památkaže v plánu B zapojený v rámci tých pracovných skupin? No to je úplne skvelý bod, nemieli, nemieli, to je len nějaký Treba... dotaz. Dobrý večer, já jsem jmenuji Zdeně Kent a som tady z IPRU. A teďka jenom se zeptat na, na tu vaši kandidaturu. By mě zajímalo v podstatě, jaký máte složení týmu, nebo, nebo jestli máte nějaký tým jako, na kandidáce. A potom, jaký, jestli tam jsou už preference, jako máte naději, že vás zvolí. Já jenom do toho ještě skočím. Já jsem se na to taky chtěl zeptat. A možná, bys nám to tady vysvětlil trošku v Praze, protože Bratislav je přímo volený primátor, jestli okay. se nepletu. Tak možná trošku vysvětlit, co to znamená tenhle institut a pak uh, odpověď na Zdenkovou otázku. Tak začnem tímto. Děkuji za týmto, ďakujem velmi pěkně za otázku, za obě A sú dva systémy základné, ktoré poznáme v bývalom Československu. V Čechách je to tak, že sa, ako to je, asi všetci viete, je tam volená politická strana, ktorá potom obsadí miesta v zastupiteľstve, ktoré si potom zvolí primátora. Asi som to zjednodušil. A v Bratislave je to inak, je tam priama voľba primátora. To znamená, že vy nevolíte politickú stranu, vy volíte osobu priamu, ktorej dávate hlas, ktorá bude potom primátorom. A napriek tomu, že ja preferujem túto našu slovenskú možnosť, má prinaša za sebou nevýhodu, jednu základnú, že stá, môže sa stať to, čo sa stalo posledné dve volebné obdobia, že bol bola obrovská móda nezávislosti. Politické strany sú zlé, teraz sú všetci nezávislí. A, a vyhrali posledné dve volebné obdobia nezávislí primátory, ktorí sa dostali do vedenia mesta, ale mali kompletné zastupiteľstvo, ktoré s nimi nemalo žiaden vzťah. Oni mali oni za sebou nemali zastupiteľstvo a, a Bratislava na to veľmi dopláca. V Čechách je zase tá výhoda, že rátam logicky s tým, že keď zastupiteľstvo zvolí primátora, ako keby mu vyslovovalo nejakú dôveru a zavezuje sa aj sledovať nejaký jeho program. Toto na Slovensku teda ani v Bratislave neexistuje a posledné tri roky sme svetkami obrovskej hádky medzi zastupiteľstvom a primátorom. Zastupiteľstvo znížilo primátorovi honorár, akože jeho, jeho mesečný honorár, jeho plat, čo sa v novodobe histórii nášho mesta nestalo. Proste tie väčšinu času zastupiteľstva sa hádajú a, a, a neriešia naše problémy bratislavské. Takže napriek tomu si myslím, že je dôležité tá priama voľba. My, ja som, keďže som v Mestnom spojení ako aktivista alebo architekt, ako člen Aliancie Stará Tržnica, O tomto probléme viem, ako každý, kto sa vec zaujíma, a veľmi sme si na to dávali pozor. To znamená, že tým Valo je skupina bratislavčanov, ale aj odborníkov, z ktorých sú niektorí garanti toho môjho programu a sú to ľudia, ktorí, o ktorých sa zaujímam, aby, aby sa v prípade mojej výhry zaujímali o to, aby mohli pre to mesto pracovať, alebo aby, aby prešli tými konkurzami na tie miesta v meste. Ale, a, ostatní sú ľudia, ktorí budú kandidovať do zastupiteľstva. Bratislavské mestské zastupiteľstvo má 45 pozícií, čo je veľmi dobré, lebo dve volebné obdobia dozadu malo 80 pozícií, čo bolo úplne šialenstvo, 80 členov. A, veľmi mi na tom záleží, aby, aby som tam nešiel sám, aby sme išli ako silná skupina 45 ľudí. Kvôli tomu som aj prijal podporu od dvoch politických strán, nových, teraz vzniknutých, ktoré sa volajú jedna spolu a druhé progresívne Slovensko a spolu stavíme, nebudeme si konkurovať v tých, tých mestských častech a staviame jednu spoločnú kandidátku kvalitných ľudí. Je... Možná jenom ešte, ešte do upřesnení, to znamená v okamžiku, kdy sa kandidát na primátora stane primátorem, Uh, on si môže sestaviť tu svoju mestskú radu s lidí, ktorí sú v zastupiteľstvu, nebo nejsú v zastupiteľstvu? Ne, ne, my máme mestskú radu ako len poradný orgán, kde Aha. sú zastúpení najmä starostové a mestských častí. Nemá, máme iný systém, nemáme tu mestskú radu, ako vy máte v Prahe. Funguje tam primátor, ktorý robí so zastupiteľstvom a držia väčšina vecí spolu s nejakým predschválením v rámci komisí a rôznych odborných, a, odborných skupín. Uh, títo dvaja vlastne vedia príjmať a potvrdzovať tie rozhodnutia. Samozrejme, primátor si nominuje nejakých svojich viceprimátorov. Uh, bolo to zmenené v minulom volebnom období tak, aby mu tých viceprimátorov nemusel schvalovať zastupiteľstvo, takže on si ich menuje a, a, sú, ale oni na rozdiel od minulosti dneska nemajú úplne jasnú agendu. Kedy to bol tak, že každý viceprimátor mal nejakú agendu. Viem, že u vás tí radní majú, proste každý má úplne konkrétnu agendu, o ktorú sa stará. Tam Práve preto aj v pláne Bratislava my navrhujeme, aby sa, aby, aby sa tým primátorom tá agenda skonkretizovala, respektíve navrhujeme, aby mal pod sebou primátor vo svojej kancelárii, ktorá má dneska 100 ľudí, či ale ne, aby mal pod sebou také funkcie, že plnomocnencov, ktorí by boli odborníci, ktorí by boli garanti základných a najdôležitejších tém pre primátora a, boli by nejakou spojkou v rámci tých tém s komunitami, s poslancami, s mestskými časťami a tak ďalej. Takže my tam návrhujeme, aby tam bol spolnomocnenie pre životné prostredie, spolnomocnenie pre kultúru a pre mestské časti. A zde mi ešte dotaz, ktorý sa týkal tých preferencií. To znamená, akým spôsobom ste sa za tých... to som nás vynechal. Hm, sorry. <laughs> e, e, tak... ne, ne, jestli, jestli nejde o procenta, spíš jde o to, jestli nějakým způsobem jako jste se už zapsali na tu politickou mapu a předpokládám, že jo, dva roky nějakým způsobem je, je už to, o tom mluvíte. M, samozrejme, napriek k tomu, že v naší komunitě som byl poměrně známý člověk a 60 tisíc hlasov na, na vítězstvo a, a a, tam, a, a probíme na tom, aby tá moja poznateľnosť bola ešte väčšia. a nemáme žiadne rúžové okuliare, chápeme ten systém bubliny a nebubliny. a myslím, že sa to výrazne zlepšuje a že, že mám výborný tým, ktorý na tom pracuje. A... Tak mluvíme o nejakých 10 lidí, ktorí potrebujete získať, aby, aby, pro vítězství. Je to, áno, Presne tak, ale, ale je to trošku viacej z tých, čo môžu voliť, ako z voličov. Dôležité je, že ja stáviam veľmi na, na priamy kontakt s ľuďmi. To je niečo, čo ma baví a to je niečo, čo, čo chcem... ešte doplňujúci otázka? Ja ešte sa chcem zeptat teda na to, aby ste prosadil tady ten program, co máte. Co vlastne potrebujete? Nebo, že potrebujete dostať do zastupiteľstva ako by odborníky, nebo vy si ty odborníky môžete s sebou na ten magistrát? Uh, platia obidve, obidve obi varianty, alebo respektíve to sú veci, ktoré sa doplňajú. Mm. Je fajn mať v zastupiteľstve ľudí, ktorí majú k tomu mestu vzťah a do nejakej témy v rámci mesta sa význajú, že to nie sú len ľudia, ktorých nominovala nejaká politická strana a, a sú tam preto, lebo lebo majú nejaký spôsobom moc nad niektorými otázkami. A samozrejme, ja veľmi výrazne robím na tom a mám rozdebatované viaceré rozhovory a viaceré veci mám dohodnuté, že v prípade nášho, môjho víťazstva, alebo nášho víťazstva, a pôjdu so mnou na magistrát a do, do vedenia mesta ľudia, s ktorými, s ktorými som v kontakte a ktorí sú odborníci. A, a, a práve to, že tam idú oni so mnou. Mi dáva, mi dáva nádej to, že to zvládneme. Pretože od začiatku som vedel, že tam nechce mi sám. A prvá vec, prečo som sa rozhodol, že do toho idem, keď som videl, že skupina ľudí, ktorá chce ísť na ten konkurs, na to miesto na magistráte, alebo ja ho viem, dokonca veľa, veľa pozícií viem menovať priamo primátor, že tá skupina existuje. A to bolo pre mňa veľmi dôležité. Aj vďaka, a vďaka tomuto úsilu som zistil, že existuje celá celá veľmi uh, široká skupina mladých ľudí so, so skvelými školami v zahraničí alebo aj so skúsenostiami zo zahraničia, ktorí sa chcú vrátiť do Bratislavy, ktorí sa vrátili do Bratislavy a chcú robiť v samozpráve. A opäť, uh, váš raditeľ mi povedal, že bol rád, aby Iper bol taký ako český Facebook alebo Google, kde, kde, robia, kde robia mladí ľudia nadšení preto napríklad zmeniť tú Prahu. Ja to a... doplním. Ja, ja pracujem na najprv... Iperu čtyři roky a uh, um, mám pod celou kancelář nebo sekci vnějších vztahů, která nás komunikace a tady ten kemp. A třeba je tam kancelář participace, která zapuje lidi do plánování města. A tam jsou tři lidi a všichni studovali na dost prestížnych univerzitách v Londýně. A v těch ostatních kancelářích jsou lidi, kteří ne, že byli na Erasmu, ale mají přímo titul z těch zahraničních univerzit. A nemluvím o celý generaci naprosto fantastických architektů, který sedí v kanceláři veřejného prostoru nebo v kanceláři metropolitního plánu nebo v dalších. to znamená, ne, není to tak složitý, to, ten, náš jako postřeh odsaď, v okamžiku, kdy ta instituce nějakým způsobem se trošku otevře a ukáže, že, že přemýšlí jinak, tak ty lidi do ní přijdou. A myslím si, že to je vidět, protože my to na těch pohovorech vidíme, že sem chodí spoustu mladých lidí. A my sedí můj kolega, kterého jsme nedávno přetáhli z reklamky, pretože je v tom vidieť nejaký vyšší smysl. A to je podľa mňa veľmi dôležité. A to je extrémne dôležité. Veľmi sme sa inšpirovali zase Výpru, ale vidíme to aj u nás, že ľudia chcú robiť niečo, čo má zmysel. Hej? A v a podstate pomoc Bratislava, alebo posunúť Bratislavu niekde ďalej, zmeniť mesto, v ktorom žijem, je pre tých ľudí veľmi zaujímavé. Takže jedna z vecí, ktorú máme aj v opatreniach o správe mesta v kapitole, je to, že otvoriť magistrát pracovať s tými skvelými ľuďmi, ktorí na magistrate dneska robia, je ich naozaj veľmi veľa, je tam veľa skvelých, skúsených, starších aj mladých ľudí, ale skúsiť tam náleť aj úplne novú krv a hlavne úplne nový spôsob práce, respektíve náleť tam trošku inú atmosféru, aká tam je teraz. Je to obrovsky ťažká vec, ale zase ideme ďalej do hĺbky, na to sú celé procesy, na takúto zmenu atmosféru vo firme sú ľudia, ktorí ktorí sú v tom skvelí a robia len tieto veci. Takže s nimi sa o tom bavíme, radíme. a, a ak vyhráme, budeme určite pripravení aj na túto záležitosť. Vidím, je tady nejaký dotaz z levé časti, jestli som Tak ja začnu tady v ľavej a pak sa vrátim k vám, aby sme dali přednosť. Zdravím ja, vás, Matúš. Radoslav Pukuš. A chcem sa so opýtať, ako by sa dal ovplyv negatívnych vplyv na územné plánovanie a územný rozvoj od, rôznych negatív, od finančných skupin a oligarchov v Bratislave? Uh, ja si myslím, že dobrá odpoveď je, začnem úplne, ďakujem za otázku, začnem úplne z hora. Bratislava má byť sebavedomé mesto, ktoré, ako som hovoril predtým, diktuje a jasne určuje pravidla toho, ako sa má rozvíjať. Na to, aby to mohla diktovať a určovať, musí vedieť, ako sa má chcieť rozvíjať, čo Bratislava dnes nevie. A ja si myslím, že pre tú sebavedomosť toho mesta je dôležitý, a teraz sa bavíme o územnom rozvoji a územnom plánovaní, takže sme na tej najlepšej pôde, je strašne dôležitý práve taký inštitút, ako je IPR, alebo náš Men in Black Metropolitný inštitút Bratislavy. To je strašne mi to funguje, vždy, keď zabudnem pri všetkých tých skrátkach, spomeniem si na Men in Black a som v, kl v klide. To znamená, to je presne jedno z tých opatrení, ktoré si myslím, že tu Bratislavu môže posunúť ďalej. Vytvoriť nie právo na magistráte, ale ako trošku autonómnu mestskú firmu, ktorá dokáže oddeliť tú dennú rutinu tej práce s mestom od tej strategickej roviny, ktorá je veľmi dôležitá, od toho strategického uvažovania, prilakať tam skvelých ľudí, využiť starých so skúsenostiami, alebo staršiu generáciu so skúsenostiami, ale prilakať aj tú mladú generáciu, ktorá sa chce podielať na tom rozvoji. teraz budem mať trému, lebo prišiel Imro Vaško, ktorý je skvelý architekt, ktorého si vážim. Čau. Takže už teraz si musím dať veľký pozor na to, čo budem hovoriť. A to znamená, že, že to, myslím si, že to je presne, presne to, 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 že ako sa naplní to a že či nájdeme ľudí a akým spôsobom to mesto Naozaj zistíme, že sa má rozvíjať, je druhá vec. Ale to mesto na to musí mať nástroje. A myslím si, že práve ten Metropolitný inštitút Bratislavy je jeden z tých dobrých nástrojov na to. A je to iné, keď si za stôl sadne oproti developerovi niekto, kto má londýnsku School of Economics alebo niekto, a ktorého, ten developer, ktorý si často dokáže nájať veľmi kvalitných ľudí a nie je to, nie je to nič zlé, keď pre developerov a kvalitní ľudí, sa tu sedia za stôl s niekým, kto, kto má trošku o tom väčší rozhľad. Souhlasím. Tak ja dám tady ešte opak, další dotaz. Tak já mám ešte jednu otázku, ktorá sa jako vrací zpátky k těm preferencím, respektive k, nějakému, nějaké strategii navýšení tých preferencií, pretože jako tak cítim, že ten plán máte jako už nejak nějak vydefinovaný, nebo to samozřejmě bude nějak ještě měnit a ale jako důležité je byť zvolen. No a teďka, jestli jako, třeba jako pracujete stále ještě s tou aktivistickou jako rovinou, protože to do značné míry vlastně může ty preference jako vytvářet, že třeba jako ten projekt s tou starou tržnící, tak, tak to mi přijde perfektní nástroj, jak vlastně jako budování těch preferencí, takže vlastně do jaké míry jsou tyhle ty dvě roviny jako propojené, jako kandidát, aktivista vlastně, který jako vydupal z země tady ten a, jako je ten obchodní prostor. Jako. k tomu se váži takový docela jako, docela, jako, pěkný příklad v Mariánských lázních e, před pár lety vlastně e, byl zvolený e, jako na post e, starosty architekt, kamarád e, Vojta Franta, mu bylo v té době 28 let a e, vlastně byl zvolen do značné míry díky toho, že e, ty prázdniny před, e, před e, těmi volbami Uh, proste, jako, organizoval v, v, starej takové uh, staré kolonádě kulturní program a ti lidé se tam naučili chodit a proste, proste, jako, vyložen, si myslím, že jako, díky toho byl zvolený. Jako, a jako se takhle vlastně dostal do, do podvědomí jako lidí, že něco vytvořil, něco proste, tam pro ty něco udělal. Uh, ďakujem pekne. Nemám ilúziu, že náš dokument alebo kniha plán Bratislava je, je nejakým ako keby teraz, že bratislavská priemerná rodina na nedelnom obede sa baví dve hodiny o pláne Bratislava. Už si to čítal, už si to videl. Nemám túto ilúziu a pravdepodobne to nebude, ak zvýťazím, neviem, či to bude kvôli plánu Bratislava. A... Aj s tým aktivizmom a s, a s mojimi alebo vecami, ktoré sme robili, si je to veľmi komplikované, ja som to už načotol predtým v prezentácii, že ako sa tá situácia pre niekoho, kto je dotedy odborník, architekt, aktivista, zmení v momente, keď povie, že ide kandidovať a nie je to dobré. Ja som členom občanského združenia Aliancia Stará tržnica, ktorá má tržnicu prenajaté, prenajatú a som členom správnej rady Staré tržnice. A, ale kole, kolegovia, ktorí to na dennej báze sa starajú o tú tržnicu, má ma poprosili, aby som, aby som tam nechcel si zorganizovať nič. Takže ja ma, keď mám aj diskusiu, prezentáciu, ja to tam nerobím, pretože, pretože oni sa boja, že keďže som kandidát mesto, od ktorého závisia, sú závislí, im to môže vrátiť. A, a táto opatrnosť je strašne v Bratislave veľmi silná u každého a, a robí to to, že vlastne ja sa k tomu až tak ani vlastne nemôžem hlásiť. V podstate, aby som im neublížil, lebo situácia je taká, aká je. To znamená, že Uh, že je ťažké aj využívať tú svoju aktivistickú minulosť a, a je to vždy také podozrivé, že ja som to, keď sme to robili, tak ja som netušil, že budem kandidovať a nechcel by som, aby to vyzeralo, že mávam niečím. Hľadáme, hľadáme iné cesty, určite budem sa stretávať veľa s ľuďmi, to je niečo, čo ma baví, ako som hovorila a tie diskusie ma strašne bavia a um, hľadáme spôsob, ako, ako bratislavčanom ukázať Bratislavu v lepšom svetle. Lebo to, že má problémy, vie, mám pocit úplne, že každý. Tých ľudí, ktorí kričia, že Bratislava má tento problém a tento problém je strašne veľa a mám pocit, že to je strašne veľa ľuďom jasné. Skúšame ísť na to iným prístupom a, a ukázať im, že prečo je naše mesto skvelé okrem iného. S tým, že to, že sú problémy a že ich vieme pomenovať, sme ukázali v knihe. Ja ešte sa zeptám k plánu Bratislava, aby sme ho ešte zmínili. Máte ten dokument nějakým způsobem navázaný na rozpočet města? Jak jsou ty věci, které tam navrhujete? Realizovatelný? Má Bratislava peníze, tak slyšeli sme, že ekonomicky jde nahoru, ale jestli nějakým způsobem i tohle bylo zohledněné? Určitě jsme se o tom bavili, a keď uh, najpresnejšie čísla má vždy len Bratislava. Uh, my si myslíme, že Bratislava chýba do ročného rozpočtu 100 miliónov eur na to, aby, aby to bolo naozaj fungujúce európske mesto. A bavili sme sa o tom, či sme schopní mimo toho, aby, aby veľký parlament, to znamená, že vláda zmenila ten vzorec, podľa ktorého sa rozdeľujú dane, podielové dane z, z fyzických osôb, a, a, ktoré by, oni by mohli navýšiť to, čo Bratislava dostáva, že či to vieme, či to vieme nejakým spôsobom vyriešiť. A samozrejme, je tam viacero možností, kde, kde Bratislava vie získať peniaze. Ministerstvo financí v Bratislave má taký útvar, že hodnota za peniaze, ktorý je proste fantastický útvar v zahraničí študovaných ľudí, ktorí, ktorí robia analýzy a, a je to prestížná vec, ktoré, ktorá má veľkú dôveru a oni vyrátali, že, že spolu s so zahraničnou auditorskou spoločnosťou, že niektoré robili to na nemocniciach a na niektorých štátnych podnikoch, že oni keby začali hospodáriť úspornejšie, ušetria okolo 15 až 17 Takže keby sme si to znížili a povedali, že keby že Bratislava lepšie hospodári a ušetrí 10 je to 30 miliónov eur v dnešnej dobe. A to nehovoríme ešte o rôznych podozreniach na korupciu a na iné zlé hospodárenia, ktoré boli trošku ako také, že náschval urobené, kde si myslíme, že tých peniazí by bolo o mnoho viac. Myslíme si, že Bratislava si v dnešnej dobe požičať aj európske peniaze za veľmi výhodných podmienok a mala by tak urobiť. Na to ale musí dokázať pripraviť kvalitné projekty, čo je problém. Projekt rekonštrukcie električkovej trate jedné významné v Bratislave meška a hrozí, že vláda tie eurofondy presunie inde. A, a, a sú, sú, bavíme sa o tom, či by myslím, že Praha to začína robiť, či, myslím, že to už robí, že či, či by Bratislava nemala svoje mestské firmy združiť do, do jedného holdingu, tak ako to má viedeň, uh, usilovať sa odkúpiť percenta firiem, ktoré, ktoré nemá 100%. My to tady skúšime s tou zemí, ale to je... <laughs> Jasné. <laughs> Pochopil som. Uh, to znamená, že tých, uh, tých spôsobov je veľa a určite sme sa o nich bavili. Máme ešte nejaký dotaz, skvelý. Radosť je tá levá púka, my sme k vám trošku zády, ale tak, se sa, tak hlásite sa. Ďakujem, ďakujem. Uh, Juraj, uh, mňa by zaujímala téma doprava. Už sa toto nejak padlo a asi všetci vieme, že teda by to mohlo byť lepšie v Bratislave. A napríklad vieme aj, že v Bratislave je veľa uh, železničných tratí, ktoré by sa mohli využívať nejakým zaujímavým spôsobom, napríklad typom niečo ako SBAN máte niečo takéto po svojom pláne, alebo takéto nejaké idei? Ďakujem. Určite sa naši skvelí odborníci v kapitole mobilita o tomto bavili, teda určite viem, že sme sa o tom bavili. A je to trochu ale zložitejšie. A väčšinou tie, tie kolaje proste nepatria mestu Bratislava. A to je takisto aj otázka hlavnej stanice. Neviem, či ne, určite ste boli všetci v Bratislave a a, a tá hlavná stanica vyzerá katastrofálne, je to vstup do mesta, ktorý, ktorý je úplnou hambou a, a nepríjemnosťou, ale a, Bratislava le, je len jeden z tých partnerov tohto, celé, to, to, tohto problému a takisto ako pri tých, ja neviem, niekto to vyráta, koľko stovie kilometrov tráti nevyužitých je v Bratislave, mm. v zemi, tak a, to nemá Bratislava úplne celkom pod kontrolou. Napriek tomu si myslíme, že Bratislava má byť tá, ktorá príde s nejakým návrhom využitia týchto tratí a aktívne sa bude dobíjať na to ministerstvo, na tie slovenské železnice a na všetkých, ktorí tie tratie vlastnia, tak aby ich možno vedela využiť. Tak, super. Zdravím, Marek. Ja sa raz pýtal, že je taký obrovský nepomer, že ľudia vlastne v mestskom zastupiteľstve alebo celkovo v meste majú nejaké platové ohodnotenie a majú obrovskú právomoc, alebo teda vplyv na mesto. Potom sú tu developery alebo finančné skupiny, kde je platové ohodnotenie vlastne na manažerskej úrovni desaťnásobne alebo proste, ja neviem, manažer, manažerský plat začína na dvojnásobku platu premiéra Slovenskej republiky. Takže tá korupcia je dosť, určite aj rozrastená. Tak ako o, chcete vlastne tento nepomer riešiť, aby fakt ľudia, ktorí sú o, v tom meste, nepodliehali tým okolitým tlakom, hlavne tým finančným skupinám. Ďakujem. Lakšiu nemáte? <laughs> Samozrejme, to, čo ste povedali, je úplne presné. Je to neuveriteľné, že, že v podstate ľudia, ktorí by si zaslúžili viac a ktorí si zaslúžia viac len kvôli to, už len kvôli tomu, že majú na pleciach ťažké rozhodnutia, ktoré musia robiť niekedy na dennej báze. A nie sú správne ohodnotení a ten nepomer s tými, s tými manažermi, ktorí naozaj majú dvojnásobný plat premiéra niekedy, a je obrovský. Uvedome si, že v súčasnej dobe má, má primátor mesta 3300 eur plat, ktorý mestu s 300 miliónovým rozpočtom so 500 tisíc a 600 tisíc obyvateľmi. Naozaj to je, to je plat, ktorý má nejaký vyšší stredný manažment v akékoľvek z tých bratislavských IT korporácií, ktorých je tam dosť. A myslíme si, že je, sú viaceré spôsoby, ako s tým borovať, Jednak presne to máme v pláne Bratislava, kde máme úplne jasný podkapitolu, že etika e, e, úradu mestského alebo magistrátu, ale takisto aj transparentnosť a boj s korupciou. E, na to sú, existujú na to rôzne opatrenia, e, nielen to, že, e, tá, e, že sa musí tá, tá protikorupčná, to protikorupčné uvažovanie stať súčasťou DNA toho podniku mestského, respektíve toho magistrátu. A, a, a musí to byť len vec, ktorá teda nie že je len ako chápaná, alebo to je nelegálne, ale, ale ako, musí to byť tým uh, zamestnancom vštepované, tak ako to robia iné veľké firmy. Ale musia tam byť aj konkrétne opatrenia, ktoré to budú zamedzovať. Bratislava nie, nebude ani nie taká bohatá, aby, aby ľudia na, na magistráte mohli mať také platy, ako má súkromný sektor, ale sú na to iné nástroje. Lok, uh, my, uh, nelokálny, ale akože vlastný audit stále prebiehajúci a sú nebudem ako túnažiam, vás tu tým otravovať, ale, ale mm, máme tam na to opatrenia. Já som teda porozuměl, že, že spoustu těch lidí v tom týmu uh, vyjádřilo tu podporu, že s tobou do toho půjdou, v okamžiku, se to podaří. To znamená, možná to teda je jako odpověď asi, že to jsou lidi, kteří nějakým způsobem už fungují, mají zaběhnutý biznes, podobně jako ty a jsou ochotní třeba na 4 roky jít a pomoct tomu městu i za cenu toho, že nějakým způsobem jim poklesne životní úroveň. Ano, aj. V každém... možná ani ne, protože... Možná ani ne. Tam jde o to, že já nejsem cynik. A ja m, proste verím, že pre niektorých ľudí a, a pre niektorých ľudí v mojom okolí tie peniaze nie sú to najdôležitejšie na svete. To znamená, že verím, že aj, aj niektorí, veľa ľudí z môjho okolia, aj veľa ľudí, alebo všetci tí, ktorých som si vybral, aby som do toho išli, keď budú postavení pred tú otázku napred korupcie, že budú vedieť bez problémov povedať nie. Tak máme ešte dáme ze zhora nejakú otázku? Jo. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak chcete víc otevřít Bratislavu kulturně, třeba méně sociálně zabezpečeným rodinám? Ďakujem pěkně. V kapitole sociální oblast je samozřejmě aj pod kapitola najmä, najmä zle, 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 ekonomicky zle situované rodiny s deťmi a, a, celá, celá táto skupina ohrozeného, ohrozených, O, o Bratislavčanov. Bývanie, to už som, o tom som hovoril, dneska sa čaká na nájomný bratislavský byt 8 rokov. Nie je vôbec jasné, že komu, kto vlastne má, za akým účelom prenajať tie byty. Sú tam nejaké indicie, že niekto má od mesta prenajatý byt za malú sumu a prenajme ho ďalej za o mnoho väčšiu sumu. Samozrejme je to, je to, tých, tých opatrení tam je naozaj veľa. Keď už, neviem, či, sme, či, či sa pýtate priamo na uh, rodiny s deťmi v kríze, lebo, lebo, v Bratislava dneska dve, dve centrá, ktoré vedia krízovo ubytovať uh, matku s dieťaťom. A Viete to doplniť? Že, no, aby sme... ja sa spíš ptam ptám, než na sociálne aspekty, tak na kultúrne. Co co čo což, je, což znamená uh, nejaké dovzdelávanie uh, v kultúrnej oblasti, uh, nízkoprahové centra a podobne. Uh, fajn, ďakujem. Uh, konkrétne v kapitole sociálna oblasť uh, sme mali na toto skvelých odborníkov, pretože práve Barbara Brichtová, ktorá má nízkoprahové centrum v tzv. Pentagone, čo je vo Vrakuni obrovská, obrovská stavba, ktorá má s veľmi zlou povesťou participovala a písala priamo túto, túto kapitolu. A, a, a tá situácia je taká, že sú ľudia, ktorí sú skvelí, hlavne z tretieho sektora a z neziskových organizácií, ktorí vedia, ako túto situáciu riešiť a sami... Majú organizácie, ktoré pomáhajú uh, tomuto, tomu tejto skupine obyvateľstva a, a, a potrebujú podporu mesta. To znamená, že my, to nie je o tom, že mesto nevie alebo že nevie sa ako. Všetky riešenia sú na stole, všetky riešenia a veľmi správne niekto robí, ale musí robiť aj vďaka podpore mesta vo väčšej kvalite, eh, v kvantite pardon, vo väčšom množstve. Ďakujem. Ja se zeptám, bez jsem nějakým způsobem se ke konci, tak dám poslední otázku. máme ji tam skovanú vzadu, ano? Jo. Když tak si um, představte, um, ono, se predstavte, ono ja no, to, tady to je vždycky příjemnější. Prosím? Vždycky se představte, ono je vždycky příjemnější. Já myslím, že to, to pak rezignoval, hej, si takže uh, Braňu Machala um, z Centra pro výzkum města regionu. A um, keď som dosti prečítal tu pozvánku, tak jsem se původně vlastně chcel spýtať, um, že architekt za primátora, že nejaké uh, silné slabé stránky architekta v pozícii primátora, ale to nie je otázku, ktorú, uh, ktorú ti chcem Matúš, už uh, klásť. Uh, ja som si ešte tú knihu neprečítal a preto sa chcem spýtať, um, predtým ako ju začnem čítať, ako vlastne k nemám pristúpiť. Um, je to dokument, ktorý má ambíciu sa stať novým strategickým plánom mesta. V prípade, že áno, um, spolupracovali ste nejako s existujúcimi vlastne Bratislava. Má dva strategické dokumenty, je to PHSR a potom je to ešte strategický plán mesta z 99. Uh, spolupracovali ste s, nejak, uh, s týmito existujúcimi strategickými dokumentami, alebo to mám vnímať ako najlepšie vypracovaný v histórii uh, nášho mesta politický uh, program, ktorý bol vlastne nejakou participatívnou metodou ako vypracovaný. Je to teda uh, zmena alebo kontinuita? Uh, zmena v tom uh, procese, akým uh, spôsobom sa teda vypracuje nejaký strategický dokument, alebo je toto kontinuita toho um, v tom, že vlastne ako keby z tých uh, absencií systémových riešení uh, našich uh, v podstate miest, že či teda hľadáme nejaké inovatívne uh, um, prístupy k uh, produkcii takýchto dokumentov alebo nejakých riešení. Je to teda to ad hoc riešenie alebo je to nejaké systematické riešenie. Takže je to teda strategický dokument alebo alebo, alebo teda politický, politický program. Ďakujem. Ďakujem ti. Uh, som sa slákol, že dáš jednoduchú otázku. Ale je to veľmi dobrá otázka. Je to úplne presná otázka. A sami sme sa o tom bavili, o tejto veci, že vlastne, že, že čo to robíme, my sme, ako som hovoril, my sme to uh, pomenovali neskôr práve preto, aby sme mali jasnú vec, že návod na lepšie mesto. A, a, je to niečo, je to nie, ten náš dokument má niečo z oboch smerov, ktoré si naznačil. Samozrejme, že sme pracovali s oboma dokumentami a s týmito strategickými dokumentami, ale aj s mnohými inými dokumentami, ktoré má Bratislava vypracovaná a vypracované a vieme o nich a, a, sú v nich, je v nich veľa dobrých vecí, ale veľmi veľa, veľmi veľa aj zlých vecí. Treba povedať, že, že tie dokumenty sú často vypracované formálne trošku, najmä na to, aby, aby dovolili Bratislave čerpať uh, nejakým spôsobom európske peniaze, lebo sú je, z jednou z podmienok čerpania uh, zahraničných peňazí A veľa vecí, ktoré obsahujú, uh, tak sú tie veci, ktoré sú aj, aj dobré, sú úplne ignorované v vedení mesta. A dneska to vidíme, myslím, že ten posledný bol 2020, do 2020 to PHR a a je, sú tam skvelé opatrenia, ktoré napríklad o život, v rámci životného prostredia, ktoré v podstate podľa mňa poslanci ani nepoznajú. A, to, a, a, a strategický dokument, tak to je, to by bolo, to je príliš silný názov tejto knihy, keď sa robí strategický dokument, ktorý má byť naozaj strategický a naozaj uh, veľký, tak to musí nejakým spôsobom, uh, ten proces musí byť ešte väčší a musí v ňom byť určite zapojené mesto, alebo mesto musí ten lídovať ten proces. A urobili sme niečo, čo je možno v strede a je to návod na lepšie mesto. Urobili sme niečo, čo si myslíme, že keby sa teraz urobí, tak to mesto výrazne zlepší. Keď som, keď som volal ľudí do tohto projektu, alebo som ich prehováral, aby na ňom participovali, dal som im jednoduché zadanie. Ak by sme boli teraz vo vedení mesta, čo by boli prvé a základné veci, ktoré by ste urobili vo svojom odbore? A, a, a skúste mi to dať, čo by ste urobili hneď, čo by ste urobili do roka, čo by čo by ste robili, čo by trvalo 2 roky, 4 roky alebo dve volebné uh, obdobia 8 rokov. To bolo zadanie. Oh, spokojný, či ne? Netvári sa tak. Poz a ešte mě zaujala ta první časť, ako, si to dobře interpretuje, ale co môžu, jako architekt, jak to bylo, jestli co, sú, co, sú, co môže architekt ze svojej praxe využiť pro to, aby bol dobrý politik? Hmm. OK. Uh, ja si myslím, že architekt, uh, akokoľvek je každá profesia, alebo je strašne veľa profesí, ktoré sú dôležité pre mesto, je strašne veľa tém, uh, ktoré sú dôležité pre mesto. Ten architekt s tým mestom je spedy. Mesto je predsa, hmm, základ základná, alebo prvý vnem, ktorý máme v tom meste, je tá, tá fyzická obálka, ktorá je dôležitá. A tá fyzická obálka má len strašne blízko k architektovi, samozrejme, alebo je priamo späta s architektom. Urbanizmus, uh, ktorý má tiež blízko k architektúre, alebo to urbanisti, alebo architekti, kto ako je na, na to výrazivo, sú ľudia hákliví, je extrémne dôležitý pre mesto. Je najdôležitejší pre mesto a definuje to mesto, môže v kvalitnom urbanizme, toto asi nemusím nikomu rozprávať na tejto pôde IPR, uh, je to mesto naozaj definované na mnoho rokov dopredu vo všetkých rôznych oblastiach. To znamená, že nejakým spôsobom ten architekt má k tomu mestu bližšie z môjho pohľadu ako právnik alebo ako ekonom. A okrem iného, architekti uh, majú jednu vlastnosť, Dneska, keď robíte trošku väčšiu budovu, a my v našom ateliéri robíme aj, aj, aj väčšie budovy, aj veľmi komplikované veci v poslednej dobe, vy ju neviete už iba zle, z, legálnych, z, z legálnych príčin ju neviete urobiť sám. Vy vždy musíte za stôl posadiť v, nejakom, v nejakej dobe 15 ľudí. Máte tam profesie, ktoré sú veľmi dôležité, často veľmi komplikované. Máte tam pamiatkárov mať do toho na vás vrieska klient, ktorý chce niečo iné, do toho má klient svojho ekonóma, ktorý má kalkulačku so sebou. A, a, ja som si zvykol za posledných 15 rokov, respektíve tých 15 rokov, kedy mám ateliér, sedávať pravidelne za stolom s 15, 10, 5, 10, 15 ľuďmi a hľadať medzi týmito ľuďmi nejaký súľad a kompromis. A toto nie je len nejaký môj poznatok v dnešnej dobe, alebo už dávnejšie sa o tom v architektonickom nejakom diskurze hovorí, že architekti sa proste naučili často, alebo architekti sú tí, ktorí vedia nejaké veci skoordinovať, vedia nájsť kompromis a vedia, vedia udržať nejaký uh, racionálny dialog. Takže to si myslím, že je, že je výhoda pre, pre architekta a tá nevýhoda je úplne normálne ako akéhokoľvek iného človeka. Ten architekt môže byť akokoľvek dobrý a môže sa akokoľvek vyznať do svojej problematiky, pokiaľ to nie je človek, ktorý má úprimne rád to svoje mesto, pokiaľ to nie je človek, ktorý má rád ľudí a rád sa s nimi rozpráva, a to je to človek, ktorý nerozumie, že, robí, že je služobník tých ľudí, tak nebude asi dobrým primátorom mesta. Matúš, ja skončím tak inšpiratívne. Když přijedu do Bratislavy, kam bys mě vzal? Co je, co je místo, ktoré považuješ za, za dobrý? Uh, ja som fanatik do Bratislavy, naše mesto milujem, takže by som ti ho určite ukázal v dobrom svetle. Určite by sme ešte do staré tržnice, ktorú mám rád a, a ktorá má dokonca v, v jej podzemí sa dneska vári lokálny taký pivovar, tam má pivo. Uh, určite by som uh, by sme išli do Horského parku. Neuveriteľné, že Samozrejme, Bratislava nemôže v parkoch konkurovať v Prahe. To je... Prahu mám strašne rada aj kvôli tej zelení, ale, ale, v strede Vilovej štvrti v Bratislave máme Horský park s úžasnou krčmou, starou, nablízka na štvrť, plná luxusných vil, kde je obyčajná stará krčma, kde fakt, že tam idete o pol 11 ráno, že tam opitý ten chlapík v monterkách, proste dedina úplne neuveriteľné. A ktorá je skvelá, tam hovorí legenda, že ešte štúrovci tam chodili si čapovať pivo. Máme, máme úplne skvelý, ukázal by som ti rád z našu Slovenskú národnú galériu, ktorá je teraz v rekonštrukcii. To je stavba Vladimíra Dedečka, ktorú mám úplne rád a tešíme sa na to, keď sa tá rekonštrukcia skončí. Určite by sme sa išli pozrieť kľude na výhľad, aj na, aj na ten hrad, ktorý je tak trošku nešťastne zrekonštruovaný, ale Určitě by si sa nenudil. Matuši, ďakujem. A ešte než sa rozlúčime, tak plán Bratislava, môžete si ho kúpiť v našem knihkupectví Page5. Môžete to využiť, matuš vám ji určite rád podepíše, není ich tam moc, tak musíte ísť rýchle. A Matuš, ešte jednou ďakujem a ďakujem vám všem. Zamávate mi do fotky. 3, 2, 1, go. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.